18. maj 2025, výhľadový bod Tlmače, agátový výhľadový bod, lebo kvitnú agáty a voňajú, všade agáty. Rameno alebo rybník v blízkosti Hrona, Veľké Kozmalovce, veľmi úzka šia, priniesol som odtiaľ pekný záznam, naozaj sa záznam vydaril. Takže Hron a jeho ramena, respektíve slepé ramena, rybník, veľa rybárov aj dnes. Výhľadový bod nad Tlmačami, nad tou časťou, ktorá sa volá Ostrov, takže veľmi dobre vidieť Hron, dobre vidieť aj cez Tlmače, firmu, ktoré som školil dávno, no a neskončila dobre, ale nie kvôli mojim školeniam, to je veľká história, čiže v blízkosti Levíc, ale toto sú Tlmače, Hron, obľúbená rieka, agátový výhľad a vo veľkej diaľke je kameňolom, na ktorom hore, na tej skale hore som bol, špeciálny záznam mám odtiaľ. Slovenská brána, skaly, pred chvíľou som bol aj na tom železničnom moste. Tak, celé dobré. Maj je vždy nádherný a fascinujúci. Škoda, že veľa roboty. Takže Tlmače, druhá časť, bližšie k Mochovciec a je to ešte raz samý agát. Nevidieť dobré sitno z tohto bodu, tak ešte raz Slovenská brána, agátový výhľad a ešte veľký inovestant vo väčšej diaľke. Takže fantázia, vždy maj, celý dobrý. Ďakujem za pozornosť.